Tento projekt je, myslím si, takou poctou staviteľskému a remeselnému umeniu našich predkov. Je to vila maďarskej secesie pre budapešťanského továrnika Jakuba Bruchsteinera, ale bez pochyby ju stavali aj karpatskí Nemci, Slováci. Čiže vlastne je to taká história budovania tatranských osád. Druhý aspekt tohto projektu je taký technicko-environmentálny, pretože sme sa snažili zachovať maximum tých konštrukcií a materiálov, ktoré sú v tej stavbe zabudované, pretože si myslíme, že každý strom, ktorý bol vyrúbaný v našich lesoch a každá tehla, ktorá bola raz vypálená a chytili ju desiatky rúk, kým ju tam osadili, tak má svoju cenu a má svoju hodnotu. A myslím si, že takýto kontext je najmä dneska dôležitý, keď sa bavíme o trvalom udržateľnom vývoji. Vila je považovaná za prvú modernú vilu vo Vysokých Tatrách. Nielen svojou dispozíciou, ale hlavne použitím vtedy jedným z najmodernejších tepelnoizolačných materiálov, aké boli na trhu. To sú také korkové tepelnoizolačné platne, ktorými ten drevený hrazdený skelet bol z obidvoch strán obalený. Našou úlohou ako architektov bolo nájsť ten balans medzi tým starým a novým, lebo vždy je to o tom, že koľko tej techniky a technológie do tej historickej stavby vieme dať tak, aby ešte nestratila svoj esprit, svoj charakter, aby sme ju nepotlačili. Dôležitým pre vizuálnu stránku boli okná, ktoré sa zachovali na tejto vile, osadené do spomínaného zateplenia a aj dnes jej dávajú nezameniteľný charakter. Množstvo okien bolo v takom stave vypadnutých priamo na pozemku pred touto stavbou, že sme zvažovali, že či sa ich oplatí ešte obnovovať. Nakoniec sme však k tomu pristúpili a aj tie najviac poškodené okná boli reštaurované do pôvodnej podoby. Bohužiaľ sa vo vile Lavina zachovalo len veľmi, veľmi málo pôvodných prvkov interiéru. Boli to dvere a schodisko, potom ešte strop v bývalej prijímacej miestnosti. Nejaký obraz interiéru alebo mobiliáru sa nezachoval nikde ani na fotkách, ani na žiadnych iných záznamoch. No napriek tomu investori si želali vytvoriť interiér, ktorý by atmosférou pripomínal interiéry, ktoré vznikli na prelome storočí. Preto vlastne takým hlavným voditkom pre nás sa stal rešerš, ktorý nám pripravil historik umenia pán Maroš Semančík, ktorý nám zozbieral príklady interiérov z podobných vil z Maďarska, ale aj z Rakúska a Nemecka. Ja myslím, že aj to hovorí o investorovi a o jeho láske k Tatrám, že vlastne sa podujal takúto stavbu pomerne vo veľmi dezolátnom stave rekonštruovať, oživiť a na druhej strane ju aj doplnil, napríklad zozbieral veľmi pekné obrazy, ktoré sú motivované teda tatranskou scenériou a to tam vlastne stvorí súčasť toho interiéru. Takže vidno, že aj ten investor vlastne pristupoval veľmi ako s dušou k tomuto projektu. Vyzerá to na veľmi príjemnú a vydarenú rekonštrukciu, pretože sa tu podarilo zachovať takého ducha domu, atmosféru. Je to inak plné technológie modernej, ktorú ale nevidno, ale vďaka ktorej sa tu vlastne príjemne žije aj v súčasných nárokoch, teda na komfort. Schody vrzgajú, okná sa zle otvárajú. To je ale presne to, čo je veľmi famózne, že sa podarilo zachovať